Takže čau. Hlási sa vám váš youtuber Wellness Lacinka Oli. Nachádzame sa na Lieskovskej ceste a dneska vám ukážem fork. No, ďalej už vidíte, kde sa nachádzame, je to pod Natali. A k tomuto forku mám ja zvlášť srdečnú záležitosť. Kvôli čomu? Ja už tu 4 roky chodím vypomáhať rozvozom tovaru, respektíve obedom ľuďom. Takže vôjdem donútra a ukážem vám znútra, jak vyzerá celá reštaurácia. Nedivte sa, tu ma asi poznajú všetci, vedia, kto som, čo som. Takže prichádzame donútra, sú tu veľmi čisté toalety hneď z pravej strany. Tak, tu sa zákazník rozhodne, čo si bude brať, respektíve čo bude obedovať. Sú tu polievky pripravené a tak ďalej. Tu je usmievavá obsluha po mojej pravej ruke. Ahoj. Ahoj, my sa poznáme práve preto, vieme, o čom je reč. Predstavím vás napríklad dnešné menu, ktoré vidíte sami. Sú tu Vianoce a všetko ostatné. A pozrieme sa aj do kuchyne dozadu za chvíľočku. Takže pozeráme ďalej dnešné menu. Vidíte, že všetko je fantasticky pripravené pre návštevníkov. Dneska je tu čas obeda a preto ideme trošičku ďalej. Vidíte, že sú tu aj rodinné stretnutia. Tam ten pán v tom čiernom, to je pán majiteľ. Budem ho nasledovať ďalej. Za chvíľu som u neho. Vidíte, že každý, kto sem príde, dostane aj niečo sladké, aby mu to chutilo viac. Takže, tuto ste videli, prebehla naša majiteľka. Nechce byť asi filmovaná moc, nevadí. Tak, ešte raz. Toto je náš pán majiteľ. Moc dobre sa poznáme. Takže ideme ďalej, vidíte, ľudia sú tu spokojní, pekné prostredie, krásna maľba na stene, ktorá upúta každého, takže si myslím, že to prostredie je tu fantastické, ono to je pri priemyselnej zóne, takže všetci tí chlapi vyhľadovení chodia sem obedovať, dobrú chuť páni, takže tuto vzadu, toto je prerobená miestnosť, už dorobená vlastne, táto tu nebola. Takže, vidíte, čakáte na jedlo? A tešíte sa? No veď za to. Dobre, najete sa za chvíľočku, nebojte sa. Takže, títo páni už sa dotešili, dobrú chuť ešte raz. Dobre, takže postupujeme trošička ďalej. Taký letný pohľad dám aj do kuchyne, aj keď nerád ukazujem celú kuchyňu. Toto je naša šéfka, už zase uteká predo mnou. Tak, a teraz mi zatancujte, keď ste tancovali. Tak toto je naša kuchyňa, vidíte, usmej sa pekne na nás, zakývaj do YouTube. Tak, krásne. Moja kolegyňa tiež uteká, vidím ju. Dobre, priatelia, tak toto je na dnes odo mňa skoro všetko. Ešte budem vychádzať von a stretnem človeka, ktorý je ochotný mi zodpovedať zo pár otázok, tak skúsim ešte. Takže vidíte, prostredie je tu krásne, ľudia sú spokojní, takže zatiaľ dovidenia.